Noblesse, korejská manhwa sa predstavuje vo svojom prvom anime traileri. Ale nie je to prvýkrát, kedy vidíme túto manhwu v animovanej podobe. V roku 2016 sme už dostali krátku 32 minútovú koštovku, ale žiaľ, ostalo iba pri nej. Až tento rok dostaneme v plnej kráse prvú sériu od webu Crunchyroll, ktorý sa snaží takto preraziť na anime trhu. Po prvej sérii Tower of God a The God of High School ide o tretie anime podľa manhwy a zatiaľ si každé jedno z nich našlo neskutočne veľa otaku fanúšikov. A nebude to inak ani pri Noblesse. V príbehu sa prebudza prastarý, vymakaný upír do dnešnej doby, aby zapadol, jeho verný kamoš Frankenstein ho zapíše na strednú školu. Že aby sa naučil žiť v dnešnej dobe. A dopadne to ako?